Zamestnanci oddelenia verejnoprospešných služieb Mestského úradu vo Vranove nad Topľou začali s dezinfekciou Cintorinskej ulice v Čemernom a verejných priestorov, kde je zvýšený pohyb ľudí. Je to jedno z opatrení, ktoré prijal krízový štáb vo Vranove v súvislosti s 34-ročnou ženou, ktorá bola pozitívne testovaná na COVID-19. Dezinfikovali sa zastávky autobusové, blízkosti predajní, pošta, vlastne všade tam, kde sa občania z tejto ulice pohybujú, aj z priestory samotnej ulice, zábradlia, ploty, bytovky, vchody do budov. Dezinfikujeme to chloraminom B, 2% roztokom tohto materiálu, čiže je to vlastne chlorom, dezinfekčná látka chlor. Dezinfekcia bude prebiehať na tomto území v zvýšenej frekvencii, čiže predpokladáme, že každé 2 dni, alebo podľa potreby, podľa počasia, či nám tu nezmie dažď a podobne. Ďalším prijatým opatrením je testovanie všetkých rodinných príslušníkov a osôb, ktoré s 34-ročnou ženou prišli do kontaktu. Regionálny úrad verejného zdravotníctva vo Vranove už stihol otestovať rodinných príslušníkov a výsledkom sú ďalšie 2 pozitívne testované osoby. V súvislosti s výskytom ochorenia COVID-19 na Cintorinskej ulici bolo vyšetrených 7 kontaktov. Z tých 7 kontaktov sa našli zase 2 pozitívni. Všetky rodinné kontakty sú doma, v karanténe, v domácom prostredí. Jeden z nich chodil do zamestnania a preto dnes boli na testoch ďalší jeho 4 spolupracovníci. Výsledky testov môžeme očakávať niekedy v sobotu po obede. Na budúci týždeň máme v pláne testovať kontakty pozitívneho muža, ktorý pracoval na montážach. To je jeden z tej rodiny. Zatiaľ sú vyšetrení len rodinní príslušníci. Dnes sa vyšetrujú 4 z tých zamestnancov. A uvidíme ďalej. Úrad regionálneho zdravotníctva zabezpečil, že títo ľudia budú testovaní v Michalovciach, ale do budúcna sme dohodli s vedením nemocnice, že ak bude treba, bude sa testovať priamo vo Vranove nad Topľou. Nemocnica je pripravená na takéto testovanie. Mesto Vranov pripravilo vozidlo, ktoré bude pravidelne dezinfikované a týmto vozidlom budú vození občania do nemocnice vo Vranove, kde ich budeme testovať. Občania, ktorí majú nariadenú domácu karanténu, budú kontrolovaní mestskou políciou a členmi rómskych občianskych hliadok. Títo naši príslušníci zabezpečia, aby nebol pohyb takýchto osôb vo verejných priestranstvách, aby sa nepohybovali po priestore nášho mesta. Ďalej, tým, že ostanú v karanténe títo občania, naši sociálni terénni pracovníci im budú zabezpečovať zásobovanie, aby nechodili do obchodov, budeme im realizovať aj nákupy. V tomto období naši sociálni terénni pracovníci, mestskí policajti, zamestnanci mesta, ale aj zamestnanci úradu regionálneho zdravotníctva vo väčšej miere komunikujú s občanmi z marginalizovaného rómskeho prostredia, aby mali čo najviac informácií, ak by sa vyskytovali nejaké príznaky, ak by vedeli o tom, že niekto prišiel zo zahraničia, aby nám tieto prípady nahlasovali a my zabezpečíme, aby boli títo ľudia testovaní. Samozrejme, ak by došlo k niekomu z nich s prejavou, že prepukne táto choroba, bude zabezpečené, že budú hospitalizovaní v nemocnici. Zatiaľ takýto prípad nebol. Pozitívne testy sa objavili, ale zatiaľ u nikoho táto choroba neprepukla tak, aby nastal vážny zhoršený zdravotný stav. Mesto je pripravené aj na situáciu, ak by došlo k väčšiemu rozšíreniu nákazy. Budeme realizovať kroky tak, aby sa zamedzilo rozširovaniu medzi ostatné obyvateľstvo. Ak bude potrebné, uzavrieme ulicu, zabezpečíme karanténne priestory, zabezpečíme dodávky potravín, dodávky liekov. Mesto je pripravené zvládnuť túto situáciu.